Tak vás vítam pri videu, kde vás naučím tejpovať nasolabiálnu vrásku a popri nej si trošku zdvihnete líčka. Ale hneď na úvod, ohľadne tejpovacích pások. Keď som robila video na tejpovanie vrásky medzi obočím a čela, tak som používala klasické tejpovacie pásky, ktoré kúpite, som ma to hovorila, že lekárny Dr. Max, tie sa mi zdali byť také najlepšie, akurát elastické a sú bavlnené, ale pri tejto oblasti, to vám všetko ukážem, čo budeme robiť, tak môže sa stať, že tie, ktoré máte túto oblasť citlivejšiu, tak vám môžu vzniknúť rôzne alergické reakcie, pretože hej, toto obsahuje lep a tu máme takú v úvodzovkách hrošiu kožu, hej, máme to tam také pevnejšie, ale tuto sa môže stať, že ste na to citlivé, že ten lep vám bude vadiť, po 2, 3, 4 aplikáciách sa vám to tam podráždi. V takom prípade, jak ste tento typ, ale mám aj plán B, ale jak ste typ, tak je lepšie si kúpiť tejpovacie pásky originál na tvár, dajú sa objednať z internetu, môžem vám poslať link, ale ja ich nemám odskúšané. Takže to bude len taký môj tip, že toto by mohlo byť fajn. Ja používam aj na toto tejpovanie tieto klasické a poviem vám ako. Ale to je len môj tip, to nemusíte alebo môžete. Ešte čo sa týka tejpovania, pýtate sa ma na rôzne časti tváričky. Ja mám s tejpovaním trošičku problém, ešte kým som natočila toto video, tak som hľadala rôzne spôsoby. Skúšala som to na sebe, hlavne na to nočné tejpovanie, pretože vtedy to podľa mňa má najlepší význam, pretože to je len dočasná vec. Najviac sa mi to teda páči na čele na mračivke, pretože tie, ktoré máme mračivku, hej, a tento mračivý efekt, tak to robíme aj v noci. A keď si to vylepíme, tak tie svaly aspoň relaxujú, že ich nezapájame v noci a jednoducho si oddychnú a ráno to máme uvoľnené, takže sa nám tá mračivka už neprehlbuje a dokážeme mu uvoľňovať. To neznamená, že sa nám úplne vytratí. Čo sa týka nasolabiálky a líčok, keď to máte v takejto bežnej polohe cez deň, tak ono to má v podstate takú akože liftingový efekt, sa to volá, že tape lifting tváre a vydrží to fakt krátko. Tak keď potrebujete také, že povzdvihnutie rýchlo, tak si môžete otejpovať celú tváričku a ono to má taký efekt. Ale tým, že ja chcem, aby sme cvičili a aby sme dokázali ten lifting udržať dlhodobo, tak preto tie tejpy nejak nepropagujem, lebo viem, že to má krátkodobý efekt. Ale tie, ktoré spávate na boku, ako ja, a ráno sa budíte ako origami, tak pre vás je dnešné tejpovanie fakt super, pretože sa ráno zobudíte nedokrčené. Tieto vrásky nebudete mať také výrazné, ako mávate bežne. Väčšinou na 40 už keď nemáme ten kolagén a ten elastín v tej tváričke už taký, tak sa nám tá tvár fakt ľahšie pokrčí. A keď spávate fakt každý deň na ľavom boku, tak naozaj tie vrásky sa ani nemusia vytvoriť z vašej mimiky, ale naozaj z toho jednostranného spávania. Takže pre vás, ktoré máte tento problém, je naozaj tento tape vhodný. Otestovala som to 2 mesiace, skúšala som rôzne sa otejpovať a tento tape, ale naučím vás, ako sa ho správne aplikovať, lebo to je tiež veľmi dôležité. Takže tento tape má pre vás veľmi, veľmi bude mať prínos, naozaj. Ale zase, ja mám modrú pásku, takže odporúčam telovú, keď vedľa niekoho spávate, lebo na konci uvidíte ten výsledok. A fakt to nie je sexy. Alebo zhasnúť aj si lahnúť. Alebo nič predtým. Hej, žiadne, treba si to odbiť predtým a potom sa ísť olepiť. Lebo, neviem. Takže, alebo tú telovú. Hej. Takže ideme na to. Dôležité strihanie. Vás, ako keby ste nikdy s tejpom nerobili, idem vás pekne krok za krokom. Tá páska, aj táto, Dr. Max, tu ja používam, fakt mám ju rada, je to ale na telo. Na tvár odporúčam bavlnené pásky, tiež elastické, pretože to každý odporúča, ale ja som v tom, čo sa týka čela, nevidela a čo sa týka tváričky, som našla figel, len hľadám tu indulona. Ja vám stále hovorím, že tie, ktoré máte citlivú oblasť pod očami a stále sa vám tam vrázka vie a máte stále pocit, že je suchá, že je tenká, tá indulona ja mám fakt kvalitné krémy na podočí, veľmi dobré, ani nie sú lacné.
ale tá indulóna pod tie tejpy je perfektná. Skúsite to, uvidíte, poviete mi. To je len taký môj tip a ešte vlastne som tento tip dostala od jednej veľmi dobrej kozmetičky už v rokoch, ktorá pracuje v najlepšej bratislavskej estetickej klinike. A ona povedala, obyčajná indulóna je najlepšia na vrásky pod oči, aby sme to stále tam mastili. Ani nie tak hydratovali, tie hydratačné vankušiky sú fajn, ale aby sa vám to stále tam, aby bola proste tá pokožka stále prúžna. No, ideme. Takže ideme si nastrihať pásiky. Takéto dva potrebujeme, ale čo je dôležité, aby ste tie pásiky strihali, ako máte tu, tak. Dobre. Nameráte si dĺžku, ako chcete odstrihnúť. Ideme teraz riešiť nasolabiálky, takže tu a tu odstrihnete takýto kúsok, áno. A po dĺžke, vidíte ich? Po dĺžke si ich takto nastrihate. Nesmiete ich strihať takto, lebo sa vám nebudú naťahovať. Potrebujeme ich takto nastrihať. Zmestia sa vám asi 3. Takže máme a potom si nastrihame 4 takým istým spôsobom, ale trošku dlhšie a vy si ich nameráte, aby boli od nasolabiálky zhruba sem. Môžu byť aj dlhšie, to nevadí, ale aby neboli kratšie. No. Tak, keď to máte nastrihané, hrúbka by mala byť zhruba, ono je to na druhej strane na 2 štvorčeky. Dobre? Proste také akurát. Natrem si, keďže to idem na noc, a naozaj ja som tiež citlivá v tejto oblasti, tak asi nie hneď, no chvíľku počkajte, ja to budem teraz lepiť, lebo sa mi to... Natrem si tú oblasť, ktorú budem lepiť, najprv si dám sérum, jak máte, potom si dám nočný krém, až na to si dám indulónu, lebo ona sa nejako nevstrváva. To je proste ako maslo na chleba. My to potrebujeme pod tie tejpy a aby vás nepodráždila. Funguje mi to. Naozaj indulóna nemá vôbec žiadny dráždivý efekt, neštipe nič, krásne len premastí, ale zase asi nedáva ani žiadnu výživu do pokožky, preto to predtým. No, ideme na to. Tejpy sa musia naťahovať takto, áno, že takto ich chytíte a oni sa takto naťahujú. Odtrhneme kúštik, teraz dáme si tu na keď odtrhneme kúštik, toto sa volá, že kotva. Kotvo vždy musíme začať tam, kde to chceme proste pridvihnúť. Napríklad začneme tu bude kotva, potiahneme a budeme to ťahať sem, pretože keby ste tuto dali kotvu a potiahnete sem, tak sa vám to takto zmrští. Rozumiete? Že tu keď dáme kotvu, potiahneme, tak vám to tá kotva bude ťahať tam, kde to potrebujeme. Čo znamená v tomto prípade hore. Takže ideme, nalepíme si na nasolabiálku, začneme tu. Teraz nič neťahajte, len to prilepíme. Ani niekto hovorí nafúkovať líčka. Mne sa to robí tak zle, len jednoducho prejdeme s tou páskou po celej nasolabiálnej rihe. Len to tam nalepíte. Tuto vám možno vyskočí, ako aj mne, to líčko. Budeme s tým pracovať ďalej. Jedna strana. Už vidíte, prečo vám hovorím, aby boli telové? Alebo hasnúť aj si lahnúť? Tak, už sa to začína, to ešte nevidíte záver. Takže snažte sa obidve naozaj prilepiť rovnakej výške, rovnakým smerom. Tak, mne sa to akože horšie robí, lebo toto je iné ako zrkadlo, tak to kamerka. Máme. Tak, tú indulónu, alebo keď si dáte nejaký krém, vyskúšajte. Musíte naozaj, je to individuálne, každý skúsi to svoje. Keď si dáte, tak chvíľku počkajte, nelepte to hneď ako ja teraz, lebo potom sa vám to bude odliepať. Ale tieto Dr. Max sú také silné, že ani sa mi to neodliepa. Poviem pravdu. No a teraz, odlepím znova kotvu. Teraz si to tu namerám. A pozor, ideme riešiť, krásne sa vám ináč týmto spôsobom vyriešia, aj keď sa budíte a toto máte pokrčené, ako ja. Tuto ja mám normálne ráno takúto čiaru, ona sa potom vystre. Ale už ju vidím, že sa mi tam tvorí kvôli tomu, že stále spím na jednej strane. A človek je rád, že sa vyspí, tak nerieši, že nespí na chrbte. Určite mi rozumiete. No. A teraz... Takže nastavíme si, idem bližšie, aby ste videli, zhruba, aby vám to išlo, táto vrchná, pozor, nesmie sa vám nič takto pokrčiť. Takže dajte si tu. To je na úroveň stračích nožičiek. Tu zakotvím. A teraz je veľmi dôležité, aby ste vy ten tape vôbec žiadno nenatiahli. Iba prst zatlačiť, trošku potiahni dozadu
Tuto to držíte a len ako sa vám odlepí, hej, ako sa vám pekne odlepí, hops, vidíte, už sa odliepa, tak ho len tuto takto pekne prilepíte. Vôbec sa nesmie natiahnuť. Že ono vám to tu, on sa trošku natiahne, ale keď sa pozrite na seba, tak nemôžete vidieť žiadne, že ono vám tu ťahá, tak či tak, ale nesmie nejaké pokrčená koža alebo čo. To isté spravíte. Robí sa to aj 3 spôsobmi, ale ja som vybrala len tieto 2. Aj 3, hej, sa takto dávajú. Môžete skúsiť, ale úplne postačia takto 2. Aj tak bude to dosť. A znova ten istý postup, trošku pridvihneme hore. Tak. A len takto nalepíme tape. Výborne. Ideme druhá strana to isté. No, takže už sa to začína rysovať. A vy už, jak to je takto nalepené, tak normálne cítite, ak vám to líčko celé ťahá hore. Teraz dáme to isté. Zase, hej, aby ste to videli, prichytím. Trošku pridvihnem hore. A len tape takto pekne. Šup sa mi to posunulo. Tape takto nalepím hore. Jeden. A druhý presne tak isto. Kotva, hej, odtrhneme. To. Pridvihnem. A nalepím. Neťahá. Žiadne naťahovanie. To len tu pridvihnete a nalepíte tak, ako vám to ide. Fakt nenaťahujte tie tejpy. Potom sa vám to tuto požúva a tak ďalej. Toto je celé. Plus ešte, keď si mračivku olepíte, no hotovo. Bojové farby. Ale naozaj ráno, vyskúšajte si to aspoň jeden. Alebo keď teda nie na spanie, aj keď ja to stále preferujem naozaj, toto vám krásne síce vyhladí, zdvihne tváričku, odlepíte a za 2 hodiny to je dole. Ale pri tom spaní to má fakt význam, pretože tie, ktoré naozaj sa ráno budíte a máte pocit, že jednu stranu, alebo máte vrásky na líčkach, áno, aj to je výborné, nielen na nasolabiálku. Takže vyskúšajte a určite mi povedzte. Vyskúšala som asi 7 spôsobom tejpovania nasolabiálky. Tiež to bolo tak. Toto bol jediný, kedy som sa naozaj zobudila ráno hladučka, zdvihnuté líčka a dokonca som nemala ani oči pokrčené, takže jedným šupom. A hlavne je to celkom rýchlo, keď sa na to naučíte, tak veľmi rýchlo sa to aplikuje. Môžete si to každý druhý deň, môžete aj každý deň, len sledujte vašu pokožku, čo robí s tými tejpami, lebo naozaj ja musím tú indulónu napríklad pod to používať, lebo ja som v oblasti okolo očí brutálne citlivá na hociaký krém, akokoľvek, hej, ja preto som špirálu musím mať len senzitívnu, takže dávam si na to veľký pozor a tá indulóna jediná mi pomáha v tom, že ma tie tejpy neštipú a že ľahúčko sa odlepia, ale aj pekne držia celú noc. Takže dúfam, že som vám možno niečo poradila. Zase opakujem, tejpovanie je dobrá vec, tejpuje sa všetko. Krk, robia sa také prúžky, brúško mám vlastne aj jeden taký kurz, ale tým, že viem, že tejpovanie je len dočasná záležitosť, preto to nejako nepropagujem, preto to riešim cez noc, aby sme vyriešili problém s krivým spaním. To vyriešiť my cvičením. Vieme to vyhľadiť, vieme uvoľniť tú pokožku, ale keď vieme predísť tomu, aby sme si to v noci pokrčili, tak prečo to neaplikovať, že? Takže toto je taký môj názor na tejpy, ktoré pre mňa majú význam len v oblasti, kde sa používa botox. Hej, aby sme zabránili nejakej mimike. Takže, a to je vlastne to čelo a to si ja napríklad aj cez deň dávam. Hej, kto nemáte tejpovanie čela a brázky hnevu, napíšte mi, to som ešte minulý rok na Vianoce natáčala, pošlem vám ho takisto, to máte gratis odo mňa. Len nedávam to na YouTube pre všetkých, lebo pre mňa je dôležité, aby ste to hlavne mali vy, ktoré cvičíte, ostatní si to nájdú aj od iných lektorov. Tak ahojte a dúfam, že to budete takéto krásne bojové farby aplikovať a určite mi napíšte, že či ste videli nejaký rozdiel, keď ste sa ráno zobudili.